A ako som sa ponáhľal za svojimi škôlkármi prvý deň do škôlky, tak som normálne zabudol spomenúť naše zástupkyne v individuálnych kategóriách, kategórii ženy. A to konkrétne Betku a Moniku. Betka nás šokovala svojimi výkonmi napríklad na behu, alebo hlavne na workoutoch, kde trebalo riadny pace, to znamená, že kde si bolo treba postrážiť svoje tempo. Potešila nás na silovke, ukázala, že nie je bývalá spíračka, ale stále aktuálna, že sa stále zlepšuje, takže klobúk dole. Radosť pozerať na Betku a jej pohyb, si nám vzorom. A Monika, tam proste no comment. Monika, teraz dobre počúvajte, väčšina z vás, ktorí ju dobre poznáte, si budete potrebovať dokonca až sadnúť. Monika, prosím pekne, vyhrala. Myslím, že aj ju samu to prekvapilo. Stálu ju tú veľkú popáleninu na nohe z lana, ale chcem jej povedať obrovské gratulujem. Je tam vidno progres a také to, že už dospela v tých workoutoch a že naozaj veľmi, veľmi rozmýšľa nad svojím výkonom. Takže tak, dievčatá, ja sa veľmi ospravedlňujem, že som v tom prvom videu na vás zabudol. Takže asi toľko k tomu víkendu. Verím, že už to je kompletné. Ďakujem vám. Čaute a gratulujem ešte raz obidvom. Aj 25, čo sme tam súťažili. Čaute.